Ďalším bodom programu rokovania zastupiteľstva je informácia o stavbe druhej etapy Európa Shopping Zvolen a stavbe tretej etapy rekonštrukcie námestia Slovenského národného povstania vo Zvolene. Poprosil by som pána inžiniera Valacha, ktorý bude hovoriť o tomto bode programu. Nech sa páči. Odovzdali sme všetky podklady a do majetku previedli vyvolanú investíciu, ktoré boli zaviazané na základe zmluvy o spolupráci, a to bol vlastne kruhová križovatka pri daňovom úrade. Takisto v roku 2013 sme vybudovali zväčšenie veľkého kruhového objazdu aj vrátane bypassov. Radi by sme samozrejme ako ďalšiu podmienku teraz v roku 2014 aj toto odovzdali. Samozrejme, keď dovysporiadávam pozemky, ktoré pri tom sú. Čo sa týka samotnej príprave výstavby druhej etapy, na prvý pohľad sa zdá, že sa nič nedieje, ale opak je pravdou. Z hľadiska prípravy výstavby v roku 2013 prebehlo tendrovanie generálneho zhotoviteľa. V súčasnosti v podstate sme pred podpisom, bola podpísaná zmluva o budúcej zmluve s spoločnosťou Vordex. Momentálne sa pripravuje podpis zmluvy s generálnym dodávateľom spoločnosťou Vordex. Bolo vytendrovaná pevná cena. Takisto prebiehalo tendrovanie aj na tretiu etapu rekonštrukcie námestia SNP, ktorá teda rekonštrukcia vyplýva v spoločnosti Vavinvest tiež do zmluvy o spolupráci. S tým, že v apríle, v marci 2013 Vavinvest požiadal mesto Zvolen o zváženie možnosti zmeny podmienok pri prevode pozemkov, ktoré potrebuje spoločnosť pri výstavbe druhej etapy, a v septembri požiadalo po konzultácii s vedením mesta Vavinvest takisto mesto Zvolen o prolongáciu rekonštrukcie námestia tretej etapy a takisto aj o zmenu ceny, ktorú sme odkonzultovali aj na stavebnom úrade a takisto samozrejme aj vedení mesta, pretože tie ceny oproti roku 2007, kedy samozrejme sa navrhovali, pri, dá sa povedať, v tých stavebných prácach podstatne sú iného charakteru, to znamená, tie ceny sú podstatne zlacnené samozrejme v roku 2013-2014. To znamená, že v súčasnosti máme pripravenú rekonštrukciu tretej etapy. Samozrejme, keďže sme dneska 27. januára, radi by sme, mali sme aj na toto tému rokovanie, takýto vedení mesta, pokiaľ samozrejme mesto uzná, že je to správne, ja verím, že áno, podpísali dodatok číslo 4, ktorým na základe našej žiadosti vlastne zakotvíme tieto termíny, to znamená, že v marci, ak bude dobre počasie, najskôr v apríli, začneme rekonštrukciu tretej etapy nákladom cca 1 100 000 eur. Treba podotknúť, že časť tej rekonštrukcie sme zvládli ešte pri výstavbe prvej etapy, to znamená, to celé námestie aj s tou jednou komunikáciou bolo už zainvestované, tam bola investícia rádovo okolo cca do 500 000 eur. S tým, že ukončenie plánujeme v 6. najskôr 7. mesiaci, takto sme dávali aj samozrejme žiadosť a hovorím ešte raz, keďže momentálne sme, dá sa povedať, porušení zmluvy a samozrejme toto sme avizovali už v septembri, aby teda tento dodatok bol schválený. Samozrejme verím, že nakoniec aj kvôli tomu, pretože my to máme ako aj podmienku v jednaní úverovej zmluvy, ktorú máme na základe záväznej pokuky, ktorú sme dostali koncom augusta 2013 a ktorú samozrejme sme preposlali aj vedeniu mesta a doručili. Tak momentálne sme v druhom kole rokovania, kde zvláštne ešte doľadujeme úverovú zmluvu s Unikreditom, ktorá samozrejme garantuje nielen výstavbu a financovanie výstavby, ale takisto aj samozrejme rekonštrukcie námestia, pretože jedna z položiek, ktorá je financovaná, je práve rekonštrukcie námestia SNP do výšky 1 100 000 eur. Samozrejme,
jedným z odkladacích podmienok, ktoré v Unikredite máme, a preto hovorím, že boli by sme veľmi radi, keby sa nám to podarilo čo najskôr vyriešiť, je samozrejme aj prolongácia tejto zmluvy, aby samozrejme na základe toho potom sme teda vedeli dokladovať oprávnenosť financovania tejto investície. Keďže v mesiaci september na základe našej žiadosti z marca 2013 ste ako zastupiteľstvo schválili aj vlastne dodatok zmluve, ktorou sa budú prevádzať nehnuteľnosti, na ktorých samozrejme okrem našich nehnuteľností sú ešte pozemky v majetku mesta Zvolen, na ktorých sa teda pripravuje táto výstavba druhej etapy. S tým, že samozrejme tie rokovania či s financujúcimi bankami alebo samozrejme s generálnym dodávateľmi nie sú vždy jednoduché, to znamená, tie termíny sa nám mierne posunuli a samozrejme to, čo bolo schválené, že do 30.9.2014, tak ako je to vlastne v uznesení mestského zastupiteľstva, to na 23.9. budem realista, samozrejme takýto istý realista je aj generálny dodávateľ, že do tohto termínu to samozrejme asi veľmi ťažko sa dá stihnúť. S tým, že v rámci tejto žiadosti, a tak ako sme teda rokovali aj s vedením mesta, už aj kvôli našim záväzkom voči našim nájomcom, ktorých máme teda už podpísaných a ďalšími samozrejme rokujeme. Robíme všetko preto, aby sme vlastne tú druhú etapu dokončili do konca roku 2014. Samozrejme, keďže kolaudácia, vieme, sa niekedy môže obísť aj s niektorými špecifikáciami, to znamená, že očakávam, že minimálne právoplatné, respektíve predčasné užívacie povolenie by sme teda mohli dostať do konca roku a samozrejme, potom, keď budú nejaké vady, tak by sa to vlastne dokolaudovalo začiatkom roku 2015. Prvá etapa, na ktorú ste si určite všetci zvykli, zaznamenala za posledný rok 2013 viac ako 3 miliónovú návštevnosť. Tú návštevnosť sme si nevymysleli, máme tam špeciálne čidlá, ktoré cez internet zvieme z bránu, zasielajú tieto výsledky z počítadiel do centrály v Polsku, ktorá samozrejme potom to má na svojom serveri a skade to stiahujeme sami. To znamená, projekt si myslím, že na túto dobu, aké všetky momentálne žijeme, je celkom úspešný. Samozrejme, keď chodíte, vidíte aj niektoré priestory, ktoré sú prázdne, no je to o tom, že sme teda meškali a ďalej meškáme s dostavbou dvojky, pretože ako náhle prepojíme na druhom nádrži podlaží dvojku, tak aj ten veľký priestor, ktorý samozrejme hneď sa stane lukratívnym pri tom prepojovacom mole, tak samozrejme nemám s tým problém, že by sa nedokázalo obsadiť. Čo sa týka dvojky, pre vašu informáciu, hlavným kotelným nájomcom, tak ako je v jednotke Tesco, tak v dvojke je to Hennes Morris, s ktorým sme podpísali zmluvu na 1547 metrov štvorcových, je to mezonetová predajná cez podlažia. A samozrejme, pre dámy, možno ďalšia posledná informácia, okrem teda tohto značkového predajcu, vodných doplnkovných odevov, v dvojke momentálne rokujeme aj spoločnosti C&A, New Yorker a s ďalšími spoločnosťami podnikajúcimi samozrejme s odevami. To znamená, som o tom presvedčený, že to dostal do dvojky, ten náš shopping, teda zvolenský, tak ho všetci voláme Zvolenská Európa, bude mať všetky atribúty na to, aby spĺňal všetky kritériá podľa môjho názoru úspešného shoppingu, pretože samozrejme bude tam podstatne väčšie zastúpenie podielných modných značiek, ako je tomu teraz, s tým, že z hľadiska jednotky ani v podstate nebolo kde veľmi ich umiestniť, pretože keď si zoberiete spodok, keď tam chodíte, tak vidíte, že okrem Teska Bank, v podstate spodok je celý obsadený, to znamená, aký to všetci veľkí modní návrhári, tieto veľké značky, návrhári, predajcovia modných oddelov a doplnkov, samozrejme všetci chcú byť na prízemí, žiaľ, jednotka sa nedala nakúknuť prízemie, to znamená, preto aj vlastne dôvod, prečo tá dvojka teda by mala byť z hľadiska aj nášho záujmu dostávaná čo najskôr. Aj keď poviem otvorené, nie vždy, ako akcionári v jednotke sme našli spoločné názory na to, či treba urýchlovať túto výstavbu. VAV Invest ako zmluvný partner spoločného mesta Zvolen má jednoznačný záujem už aj preinvestované financie, ktoré sú v druhej etape, aby samozrejme dvojka začala sa čo najskôr stavať a samozrejme aj čo najskôr sa dostávala. Z nášho hľadiska, z našich vlastne potrieb, dá sa povedať, že vlastne v podstate všetky veci postupne plníme, aj z hľadiska teda toho, že odrokováme druhé kolo úverovej zmluvy a samozrejme všetkých zmluv, ktoré k tomu prináležia. Čiže chcel by som poprosiť zastupiteľstvo
aby samozrejme pokiaľ to bude možné čo najrychlejšej forme, samozrejme odporúčilo na základe našich žiadostí vlastne preschválenie či už uznesenia 77, to znamená prolongovanie ukončenia výstavby, hovorím, ktoré teda do 30.9. keď sme takúto zmluvu podpísali, tak už teraz vieme, že to žiaľ z hľadiska objektívnych skutočností nevieme stihnúť. A samozrejme takisto aj z hľadiska dodatku číslo 4 vzájomnej zmluvy o spolupráci, aby sme samozrejme, keď budeme podpísať úverovú zmluvu s Unikreditom, mali jasno, teda, že môžeme počítať samozrejme s tým, čo vlastne tam mali dohodu, tak do konca roku 2013, žiaľ, nepodarilo sa nám spoločne tieto zmluvy prolongovať. Takže, pán viceprimátor, nechcem si počne dlho zdržovať, myslím, že každý ten shopping pozná v akom je stave, to znamená tie základné informácie, čo si tým prezentovať poďal. Ďakujem pekne, pán inžinier. Ja otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Kým je tu pán inžinier, aby sme sa mohli spýtať na to, čo vás zaujíma, čo sa týka druhej etapy shoppingu a tretej etapy námestia. Nech sa páči. Pani poslankyňa Balkovičová, nech sa páči. Pán prednosta, nech sa páči. Pani poslankyňa, môžeme pripraviť takú informatívnu správu, v akom stave je príprava na rekonštrukciu štúdového parku, pretože tam nekoná investor len na vlastné príčko, ale tam je súbeh viacerých aktivít, pretože investor zabezpečuje tie stavebné činnosti a aktivity a mesto zvolené na základe spracované projektové dokumentácie rieši zásah do zelené. To je to, čo vnímate a vidíte v dnešných dňoch, ktoré vidíme v dnešnému dňu. Môže sa dohodnúť aj tak, že vlastne, keď nadviaže na to, čo hovoril pán inžinier, my do februárového zastupiteľstva predtým do Komisie financií Mestskej rady a následne zastupiteľstva pripravíme návrh zmien zmluvných vzťahov, ktorý hovoril aj pán inžinier. Vieme zagarantovať to, že súčasťou tohto materiálu bude aj informatívna správa, ktorá bude popisovať aj to, čo vás zaujíma z pohľadu Štúrovho parku a zásahov do Štúrovho parku. Nech sa páči, pani poslankyňa Babicová Janka. Časť toho relaxu sa premiestnila do prvej etapy, pretože sme museli miesto dvojpodlažného shoppingu postaviť v prvej etape trojpodlažnej, čiže kvázi povedzme ten relax, to sú kina, tá zábava a verím tomu, že buď fitko alebo bowling, ktorý vlastne by mal prísť na to tretie podlažie, sú v podstate vybudované. To znamená, tá druhá etapa je vyslovene zameraná práve na to doplnenie toho mixu nájomcov, ktorú povedzme si odborene tomu shoppingu reálne chýba. A to sú fakt tie modné značky. To je väčší výber obuvy, to znamená viacero predajcov obuvy a samozrejme niektoré butikové, najmä tomu modné značky, ktoré teda zatiaľ v shoppingu ako takom ani nie sú. Všetko? Ďakujem pekne.